že si bol topka. Zdravím všetkých neprajníkov minulotýždňového Audia, pretože tento týždeň tu máme šušťanie. Takže dúfam, že to so mnou prežijete a let's go! Takže ešte predtým, ako to budem šušťať dvakrát, by som chcela pozdraviť môjho dnešného úžasného špeci hostia, ktorým nie je nikto iný ako Torture. Vitaj Torture, vitaj na tretia epizóda. Tretia epizóde, hej. Jasmina to posunula z nejakého dôvodu 0-1, teraz je to, že girl, čo Vítajte pri epizóde 3. Dnes sa pozrieme na Queens, a teda nášho jedného drag kinga túto season, pretože mali kategóriu Fashion from Home. I love this category. Ja ju že Ale ja som ťa nepýtala, či to máš. Ok. Vydrž chvíľku. Dobre, Fashion from Home. Ja dneska už mám takýto so sebou telefónik, aby ma lepšie bolo počuť, tak dúfam, že ma nebude počuť až príliš. A budem sa teda aktívne pýtať môjho hostia Torture, čo si myslí, aké má dojmy, pocity a tak ďalej. Veľa pocitov. Teším sa z tohto týždňa. Musím povedať, že ľudia urobili fest dobrú robotu. Väčšina z nich. Ako sa cítiš v tomto self-made? Povedz nám niečo o tomto looku, toto ma zaujíma, že Fashion from Home, from a funeral home. Actually, yes. Ako my všetci tu, nemalo som, že ani cent na účte a ja, že dobre, ako urobím proste sickening gown. Šlo na cintorín Bratislava Vrakuňa, vyhrabalo som, že koše, čo tam mali, kvety neboli ukradnuté od nikoho osobne, všetko iba s košou, #upcycling, no stealing. Tento spodok, nohavice boli spravené z macka. Pri tvorbe tohto outfitu boli zranené medvede. Veľa medveď, actually iba jeden. Jeden medveď. #huliak. Môj outfit pozostáva z knihy, tak asi Harry Potter, aby boli všetci spokojní. Ja chcem len povedať toľko k tomu, že táto challenge je pre mňa tým výnimočná, že nepotrebuješ na to vlastne nič. Toto je lepiaca páska, kniha a sen. A slzy. A pot. Veľa potov. Takže Ešte vieme, ako vyzerá Gwendolyn Áno, Solest. áno, Okay. áno. Toto je her mug. Neviem, či chceš pozerať aj mug, Áno, alebo... chceme, jasne, že to chceme. Tá hľade. To je mug. No, nevidím tam až tak, že akože vidím tam tú polku a polku, ale príde mi to trošku messy. Veľa ľudí, keď začína aj drag, tak presne sa zameriava na ten passing, hlavne keď hovoríme o transrodových ľuďoch. Takže this is giving, že hey girl, že on the street. It works. No, it doesn't work. But Am I gagged by it? no, I'm not No. gagged by it either. No. Ja som chcela osobne vidieť nejaké, že pred a po, ale aby tam ten rozdiel jednoducho bol. Toto je pre mňa kľúčová záležitosť. Aj sa to volá half face a toto mi príde ako... Mal to byť celý face, ale iba na jednom som si stihla spraviť oko a polku perí. No a runway máme túto trash bag eleganza. Trash bag, ale... Listen, všetci vždycky, keď začíname s dragom, každý Ja to milujem, ale ja to musí milujem. mať proste nejaký trash bag log. Pozri, ale ja to milujem. Ona vdova, ale nič jej nezostalo. Toto je tá story, ktorá nám sa snaží povedať. Pretože vdovy nosia šatky. To sa vie. Oni neukazujú už vlasy, respektíve nemali by. It's cute, I like it. Akože toto je oproti tomu half face. Tu je dorobený ten face. I like the shape of it, hlavne na to ide dole z tých ramien. Za mňa toto je topka. Taká slabšia. Je to, že safe topka. Je to safe topka. Safe topka. Ten make-up je hrozný, prepáč. Nope. Kámo, ja tak hľadujem. Ešte, že tu je Eva Lunch. Súťažia sa číslo... I don't know. Girl, I don't know. I know she's not the makeup guru. Ale toto je také... Oceňujem, že toho make-upu je stále viac a viac a viac. A zvyšok, neviem, také mi to príde, také, no je to trošku, toto je za mňa. Props where props are to be given, že sa nevzdala. To je pravda, je to challenge, preto je to výzva každý týždeň. Ďakujeme. Every hour on the hour.
Ale akože it's not good za mňa. Nie, je to flopka tiež, Je to takže... flopka. Zatiaľ dve flopky, no nevadí, poďme ďalej na fashion. Fashion. Fashion from home. Čo má na sebe? Máme k tomu aj nejaký runway? Tu máš runway. Personally, nepáči sa mi tento outfit. Áno, je pravda, že použila cestoviny ako Makaróny. ako makarón. A potom, že použila vidličku nožík ako nejaký taký hairdo piece. Ale it's just does not work for me. A čo je ten zvyšok toho outfitu? To je obliečka. Dobre, tým pádom, akože celkom pekný za mňa pattern na tej obliečke. Wig máme konečne inú než Ginger, takže toto poviem, že come on. A za mňa akože ten make-up, no to rozbíja dosť. Ani sa nehodí k tomu outfitu. Áno, je to také... Dva svety. Dva svety, ale mám akože... Páčia sa mi niektoré z tých ako elementov osobitne, ale speech... Together it does not work. Za mňa. Takže za mňa flopka. From the House of Dynasty, he's Roberto the Nasty. I'm not keeping that. Súťažiaci číslo 3 from the House of Dynasty. It's Roberto the Nasty. No, ako hodnotíme mag? Neviem, prečo ma to enduje, lebo ono to dáva svojím spôsobom, mne osobne, že jedno oko Bratislava, druhé Košice. Ale nie... A teraz ktoré je Bratislava, ktoré Košice? To mi na vás. Roberto the Nasty, za mňa flopka make-up. Akože len kvôli tomu, lebo úplne... Strašne mi chýba. Nikto zatiaľ nebol za mňa make-up, ktorý by bol, že OK, všetko to vyzerá také, že nepozerám sa na dve časti, pozerám sa na nedokončený make-up. Ja... Za mňa je to taká neutrálka. Ja to dávam flop. Takže it's neutral. Neurazí, nepoteší. Flopka, všetko vzlom. A dosť. A outfit. What the hell? Keď som toto videlo, you dumb bitch, you dumb fucking bitch, toto ma strašne rozosmialo. Strašne ma to rozosmialo, keď som toto videlo, akože... Runway mi ukáž, prosím ťa, ešte k tomu. Že, like... What is this? Proste, what do you mean? Jasmine dávala možnosť zadaní, že haha, kto chcete, môžete byť proste drawer, alebo proste nábytok, and he fucking did it. On je nábytok. No, za mňa v pohode, je to pre mňa androgynný look, ako keby, vidím tam aj feminínne, aj maskulínne časti, na konci stvorenie Adama, Evy, Venuše, všetkých stvorenie. Dáva to classical art memes for some reason. Ja keď chodím na umeleckú školu. Je to bouncy, je to veľké. Je to svojím spôsobom artistic, ale myslím si, že je trošku sloppy tiež. Ale za mňa akože je to jeden z silných lookov, už len za ten koncept toho, že halo, mám na sebe, čo mám na sebe? Čo mám na sebe? To je skrinku. Je to skrinka a má tam, že svoj bordel zo svojho reálneho šuflíku. It works. Pre mňa topka, už For me je to topka, ale čo chcem určite povedať je, že áno, the drawer, fucking stupid, love it, ale že presne zvyšok toho outfitu je taký, že trošku, že chýba mi tam nejaká cohesion, nejaké prepojenie s tým, že keby ten zvyšok tiež bol nejaký, že bordel z toho šuflíka, make sense, ale keď je to iba trash bag, tak som, že OK, je to taká gúča trošku až moc a už by to prestáva dávať nejaký zmysel, ale akože dobrý fit, topka za mňa. A chcela by som ešte mať tam nejaké svetielka, ktoré by boli okolo toho drawer, zapojené v tej predĺžovačke a proste... A dosť. To by som... I would forgive everything, that would be the win. To je jediné, čo chceš, svetielka na outfite. Svetielka. Miss Girl, the half face drag makeup, I feel like it works, ale hlavne len kvôli tomu, lebo má na to face. Ja. Takže trošku to obočie hore, keď sa na to pozrieme. No, áno, ale nevyzerá to tak... Vyzerá to fakt ako, že nie je tam až taká transformácia ohľadom tých facial features, ale je to v poriadku, lebo vyzerá to, že fakt sa snažíme dostať ako keby jednu časť a druhú časť. Za mňa super zvládnuté z tohto hľadiska, takže ja dávam topku, pošle, tento týždeň. I'm okay with this. Ale čo ma viac prekvapilo a potešilo, boli fashion from home. Že akože, keď sa na to kúkneš potom v tom videu, trošku sloppy execution, ale ten bucket, ten outfit, it's giving Maddie Morphosis elimination outfit, ale... It's chocolate.
Ale akože I live. It's stupid in the right way proste. This is the kind of camp I wanna see. It's okay. Akože 3, 5, It's okay. No takže za mňa taká slight flopka, čo sa týka outfitu, ale páči sa mi konceptuálne, nepáči sa mi úplne execution. Tak. Súhlasím. A je to strašne stupid. It's great. Flop, ale great. Flop, great flop. Great flop. Číslom. Ďalší máme súťažia s číslom 5. 5! Arejko Makeup. Trošku sú tam random tie 3 stones. To není random, to by bolo v pohode, keby to tam má, ale toto neviem, toto je zase taká vec, ktorá by fungovala, keby to potrebuje to fungovať, keď to má byť len polka ksichtu, tak tá polka ksichtu potrebuje fungovať. Toto za mňa nefunguje na takej úrovni, že keby to je, že full drag, tak by som to chápal, ale teraz mi to príde také trošku sloppy. Maybe this is an issue as a challenge a nie práve contestants. Jasmína. Jasmína, this is your fault. Za mňa ale, okay, I like Je to v pohode, it. akože za mňa- je to za mňa pekne namaľované, ale nefunguje to za mňa opticky, takže kvôli tomu je to flop trošku. Za mňa je to top, ale agree to disagree. Runway, the yellow bitch. The yellow I'm buying bitch, it. the banana realness. Toto je za mňa top. Toto je za mňa topka určite. A proste, it looks good, aj pri chodení, nerozpada sa to absolútne, ten spôsob, akým dokázala ten curtain, proste, že poviem to takto. Táto challenge je perfektná na to, že môžeš pracovať s rôznym materiál a proste je to také, že skús vymyslieť niečo iné, s čím môžeš urobiť ten outfit. A proste curtain je to, čo ti napadne hneď, ale napriek tomu, že je to ten najviac obvious material, she slays it. A proste ten layering toho, použitie tých očiek. Príde mi, ako keby išla cez hodvábnu cestu, takže dávam tomu topku. Za mňa topka. Takže tak, ďakujem. Ďakujeme. Ďakujeme, Arejko. Ďakujeme, Arejko. Moving on. Bimbo. So this is makeup. Girl, that ain't your hair. Tak neviem, v ktorom vesmíre toto. No, Čo make-up. sa týka make-upu, trashy, edgy, tak trošku narýchlo, lips by mohli byť trošku lepšie. Není to half face. Je to štvrtinový face. Je to, že I don't even know, 68 ku 32 Flop. flop. To je... Vieš čo? No. Nie, akože pre mňa je to skôr len také, že keď sa pozrieme na to, čo ostatní dokázali spraviť, toto je presne niečo, čo urobíš za 5 minút. A nemá to ani nejaký špeciálny shape. Napríklad tak Gwen použila trash bags, čo sú také tie go-to veci, ale still proste urobila tomu shape, nejako to vyzeralo. I like it personally. To, že použiješ easy fabric alebo niečo, čo sa podobá fabric, tak už musíš proste commitnúť. Akože stále to dáva Bimbo, ale je to také, že nie som presvedčená o tom, takže flop. Flop. Profesor Rokoko. Half face. Páči sa mi vonka, páči sa mi to, že jedna je proste akože signature biela tvár v podstate, ktorú sme videli už celé týždne. To sa mi páči, to je veľmi androgynné a veľmi signature. A páči sa mi ako aj ten make-up samotný, aj tie flowers, ktoré tam idú, všetko pekné. Za mňa je toto topka. Ja som neutral about this. It's okay. Za mňa je to topka. It's okay. Outfit. Že here's the thing, že it works, ale it zároveň doesn't work a neviem prečo, že proste mne na tom niečo vadí a neviem pomenovať, čo to je. Čo mi na tom vadí. Tak má bath mat, ktorú si dala okolo seba ako bolerko, to úplne, že yes ma'am, to sa mi páči. Neviem, čo to má na sebe všetko v podstate. No, vyzerá to fakt ako proste také, že doma čo nájdeš. Nevadí, akože tá modrá alebo zelená je fajn, ale potom to ako keby trošku stráca takú jednotu. Neviem, že či ten shape mi vadí, alebo že či tá execution, alebo či ten Ale páči sa mi to material. ako koncept celé, pretože Nie, ono to má víziu, len má to nielen víziu, ale má to dokonca aj koncept, ktorý sú tie kvetiny, ktoré sú od spodu vlastne až hore po make-up. Tu mi jediné, čo mi na tom vadí, je to, že opäť a raz chýba druhá polka make-upu. Asi by som ju dorobila na toto. Ale inak za mňa je to topka, len trošku to stráca shape. A teda ten make-up by som chcel vidieť na tom celom looku. Za mňa to bude flopka, veľmi sa za to ospravedlňujem, ale ja proste neviem sa k tomu konektnúť. It's a personal problem. Niekedy to tak je. It is what it is. Sorry. Sorry. Rocky Roll. Rocky roll. Roll, o ktorom sa vám ani nesnívalo.
Trošku droopy eye na prvý pohľad, ale inak veľmi silný a pekný make-up za mňa, taký jedinečný. Určite vidím polku a polku tváre. A strašne ma to enduje z nejakého dôvodu. She's giving the villager z Minecraftu. Kinda, but like in a good way. In a good way. Páči sa mi akože tá execution, páči sa mi, že sú to fakt dve rozličné strany. Možno mi tam chýba buď, neviem, či tam sú tam nejaké eyelashes, ale sú droopy. Určite väčšie eyelashes k tomuto looku, inak nemám čo vytknúť. Všetko je pekne nakreslené, pekne to od seba odstáva, v podstate možno ešte blush trošku viacej. Toto tak v strede. Ale inak v pohode. Za mňa je to topka. Topka. A outfit? Outfit. Girl, what in the Bible z Barbie? Za mňa? Čaká na tie vrútky, Čaká na vlak. Za mňa tento outfit je topka. Páči sa mi prezentácia, hoci to není doma. Páči sa mi presne to, že používa tie kruhové tvary a vytvarovala. Vytvára to ilúziu takým spôsobom, že she gets away with a lot of things that I can see, ale tak ja som trénované oko v dragu, čiže... Takže proste je to krásne tam tak zahla, pekné farby vybrala. Za mňa je toto, že dobrý outfit, že minimal, ale good. Takže veľmi, veľmi silný týždeň. Toto je áno, toto sa mi veľmi páči pekne. Dušikov make-up je pekný podľa mňa. Áno. Funguje to veľmi výstižné to, že vlastne je to ako keby výrez v tej tváre, čo je také neštandardné, nikto to nespravil, čiže už len za toto je to pre mňa veľmi kreatívny spôsob. Je to pekne vyblendované na to, neviem, aké sú tam úplne použité produkty, vyzerá, že dobré. Takže funguje to za mňa určite fajn. Sú tam nejaké malé veci, ktoré by som možno vytkla, ale akože všeobecne silná vízia, silný make-up, vidím pred aj po. Takže... Tak, za mňa je to tiež topka. Všetci si pamätáme Dušíka, minulý rok, ako prišiel do súťaže. A proste... She has learned. Miss Ma'am, áno, Miss Ma'am. Topka, toto je najsilnejší make-up za mňa tohto týždňa. A tu je outfit. Lacné jeste moje. Girl, páči sa mi voľba materiálu. V runway vidno jednotlivé časti. Možno mi to príde trošku moc messy. Tým, že to je alobal, ktorý je dogrgvaný, tak to nebude fungovať samozrejme na každom svetle a nie takto zblízka, takže možno počas, neviem. Páči sa mi ten shape, as you said, páči sa mi výber materiálu. Tie CDs mi prídu trošku náhodne umiestnené tam. A viem, že zo zadu tam mala totiž to taký train z nich spravený z časti, tak neviem, že či došli CDčka alebo že čo sa stalo. Tak CDčka sú drahé, už sa. A nedostupné, už nechce zohnať CDčko. No, ale toľko to CDček mala doma. Ber to tak. Ale akože, overall, I like this. Yeah, it's fine. Za mňa je to topka. Okay. Dobre, tak topka týždňa je Rocky Roll. Rocky Roll! Just because we said so. Yes, we decided. A flopka týždňa. Bimbo, za mňa. Iva aj Bimbo naraz. Dáme im to obom, aby neboli ukrátené. Aspoň niečo musia Spoločná vyhrať v tejto flopka. súťaži. Spoločná flopka. Rozdielte si ju. Konsolidujeme. Takže ďakujem vám veľmi pekne a toto boli len naše názory a to je celé. A ľúbime vás. A vidíme sa budúci týždeň pri ďalšej epizóde Fashion Photo Review pre Drag Race Slovensko Season 2. Bye! Bye bye!